Je to ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Prítomný priebehový čas. On píše, ja plávam. Na slovičko ja, na staré slovičko ja, Ben, mám pripravené video. Evet benim ama siz ben ne? Dieťa muža vidí. Gerior, neučitok, görmek. Dieťa vidí muža. Biz bir hayvan görüyoruz. Biz mi nejaké zviera vidíme. My vidíme nejaké zviera. Moja korytnačka a ja plávame. Kaplumbám. Kaplumbá je korytnačka. Kaplumbá moja korytnačka. A ja plávame. Neučitok izmek. A bude tu tvar Iziorum. Iziorus. My plávame. Izior. A teraz koncovka us. Ediors. Platíme. Ödemek je platiť. Ženy kráčajú. Kadınlar. Kráčať neurčitok je irmek, takže irior alebo iriorlar. Nechám len irior. Mohlo by byť iriorlar. Odana ödüyor. On mne platí. Plávaš dobre. Alebo plávate dobre. Takže plávať je izmek. Ty plávaš bude iziorsun. Alebo keby to bolo, že plávate, by to bolo iziorsunus. A dobre je i. Lenže sloveso musí byť na konci. Takže tam dám. A dám tam aj podmet sen. I iziorsun. Sen ona ödüyorsun. Ty jej platíš. Je 10 hodín. Vidím. Görmek. Görüyorum. Alebo ben görüyorum s podmetom. Kačica pláva. Ördek. Izior. Jeho mačka kráča. Onun. Kedysi. Irimek je kráčať. Irior. Kráčaj, Iri. Ženy vidia, pozerajú sa. Vidíte germek. Dáme tam gerior.
mohlo by byť aj Geri Orlar. Perfektne.